Hospodárska kríza postihla celé Slovensko. Najviac sa však ukazuje v regiónoch, ktoré boli ešte pred ňou zaostalejšie. Takým je aj východ Slovenska, na ktorý akosi zabúda samotná vláda. Celková výška štátnej pomoci pre východ neprevyšovala v uplynulom volebnom období čiastku 16,5 milióna eur, pričom napríklad Žilinský kraj dostal viac ako 294 milióna eur. Bohužiaľ, žiadna vláda nepodporila východné Slovensko a už vôbec nie Zemplín štátnymi dotáciami na vytvorenie nových pracovných miest. Je potrebné, aby do východného Slovenska sa naliali priame peniaze na konkrétne projekty. Tento región má najvyššiu nezamestnanosť a de facto 50% mzdy v porovnaní s západným Slovenskom. Je potrebné, aby ďalšia vláda podporila konkrétne východné Slovensko a teda aj Zemplín. Jedným z najmenej rozvinutých regiónov východu je aj okres Humenné. V období pred krízou sa v ňom nezamestnanosť pohybovala aj pod 10%. Kríza však priniesla nárast nezamestnanosti o 6%. Ja myslím, že tá kríza, ktorá nás postihla, značne zaťažila najmä východ Slovenska, pretože my sme už mali mieru nezamestnanosti 9,93%. Táto vzrastla na vyše 16% a to značne sťažuje podmienky života ľudí. Jedným z riešení tejto situácie je priniesť prácu i zabezpečiť pomoc ľuďom, ktorí prišli o prácu kvôli kríze. Vo vláde musí byť menovaný konkrétny člen vlády, nejaký minister, ktorý bude zodpovedný za vytváranie pracovných miest. My ich vidíme najmä v takých troch oblastiach. Jednou oblasťou je lákanie priamych investorov v najväčšej možnej miere, akej sa dá. Druhou oblasťou je cestovný ruch a ten chceme výrazne posunúť dopredu. A treťou oblasťou je investícia do vedy, výskumu a znalostnej ekonomiky. Pomoc čerstvo nezamestnaným by nemala byť len finančná. Treba im ponúknuť aj možnosť aspoň načas sa uplatniť na medzitrhu práce, napríklad aj v sociálnych podnikoch. Tie však treba oklieštiť dobrou legislatívou.